Klient, ktorý prevádzkuje prémiovú prepravnú službu s dôrazom na kvalitu, spoľahlivosť a profesionálny prístup, čelil narastajúcej záťaži v rámci každodenných operácií. Pôvodný systém, ktorý dlhé roky slúžil na správu objednávok, komunikáciu so zákazníkmi a fakturáciu, postupne prestával vyhovovať moderným požiadavkám. Chýbajúce funkcie, zložité úpravy a obmedzené možnosti automatizácie začali výrazne ovplyvňovať efektivitu. Navyše, interné procesy sa za posledné roky zmenili. Firma rástla, počet objednávok stúpal a tlak na komfort obsluhy aj administratívu bol čoraz väčší. Spoločne sme preto navrhli a nasadili nové riešenie, ktoré reflektuje reálne potreby tímu aj zákazníkov. Cieľom bolo zjednodušiť objednávkový proces, uľahčiť fakturáciu a otvoriť nové možnosti v oblasti marketingu a zákazníckej starostlivosti. Systém bol zavedený do prevádzky postupne, vrátane zaškolenia tímu a kontinuálnej podpory počas celého prechodu. Aj napriek očakávanému obdobiu adaptácie sa veľmi rýchlo ukázali pozitívne zmeny. Zamestnanci získali jednoduchšie a prehľadnejšie nástroje pre svoju každodennú prácu. Automatizovaná fakturácia ušetrila významné množstvo času v administratíve. Vďaka novým možnostiam v marketingu sa firma opäť priblížila ku svojim zákazníkom. Dnes systém beží stabilne, ďalej ho rozvíjame a spolupracujeme na nových funkciách, ktoré klientovi pomôžu ešte lepšie zvládať prevádzku aj rozširovať ponuku svojich služieb.